Ticho! Ticho! Ide cahľovať! A ideme tancovať, babi. Vám to dobre jebe. Tak, točíš? No? Ty to ešte stále točíš? No? Nemyslíš vážne? Čo, jak ti to prípada táto chata? Výborná, ne? Vieš čo, táto chata je úplne špičková. Je to proste jednička, chápeš? Chápem. Špičková vec, víš. Dobre. A teraz to otoč. Á! Poď! Natáčaj! Ja už sa Takže, jak ty si no, ale ja to skoro nepočujem. Ty čo robíš? Ja mám opasom, ty kreten. Co ide? Púšaj sa módy. Sorry. Spevajte opasom, som našich ľudia. A ideme refren. Ja si žij non-stop, ja si non-stop, a s ním to přijde, Marku se vráť. Non-stop, ja si žij non-stop, a s ním to přijde, Marku se vráť. Osadenstvo. Pivo! Gege, daj si pivo. Daj si pivo. Čo mi povíš na túto chatu? Daj si pivo. Chatu, to je najlepšia chata na svete, ty kokot. Ja som najebaný, ja kokona, ja mám pici. Daj si pivo. Otvor mi pivo. Ne? Otvor mi pivo. Čo, otvor mi pivo? Daj si to pivo. Hej. Pauza. Testrik. Zavri mi pivo. Díky. Jak si žij non-stop, a s ním to přijde. Toč to. Mando, pozri sa na mňa. No ty koko, ty vypadáš. AZ.sk. Ďalšia jasná. Jak sa ti pozdáva táto chata? Super, geniálne. Tak to som úplne super rád. Počkaj. Jusko. Ježiš, počkaj, ja držím voľno. Dávaš grpen šúďa, čo si chcel? A môžeš mať... Ale